Was ist meine? Ja, čo som tu začala robiť? Kamoši, čaute pri ďalšom videu, tak dnes sa snažím z tejto miestnosti spraviť nejaký kultivovaný priestor na točenie videí, lebo fakt v tomto byte nie je kde. Priestor potrebujem na videá a mám pocit, že tu by som to mohol nejako skultivovať a spraviť aspoň trošku na obraz také atraktívnejšie, keďže v tomto byte sa to nedá nikde. Tak dnes to skúšam tu na. Ako môžete vidieť, mám tu nejaké svetlá a hľadám, kde umiestním kameru. Kameru asi umiestním niekde tu. Je to inak izba, ktorá je v našom byte definovaná ako pracovňa alebo sklad. Je tu kopec krabíc, ktoré som teraz dal vonku a táto skriňa inak tiež mega plná stále. No pekné svetlá mi spadli, takže zatiaľ sú len skúšobné. Takto tu dnes vyzerá v našom byte. Upratujeme, robíme poriadky. Tu sú tieto krabice, Ksenka si upratuje veci. A inak, teraz sa moc nezľakla, ale celý deň sa ľaká, lebo ma slúchadla, upratuje. Triedíme. Koľkokrát si sa už nezľakla? 7, 8. A čo triediš? Oblečenie. To už nebudem. Inak skrine máme tak preplnené, že už nám tu veci nikde nevojdu. Takže, a čo budeš robiť, ty kokos? No proste všetky skrine sú zapratané. A čo s tými vecami, láska? Odložím ich a potom buď bazál, ale po niekomu podarujem. Dobre. Čavík! A Usa, prosím ťa, neľakaj. No daj. It's it. Stále k nej prídem a zľakne sa. Sa to podaril aj do videa, takže nemusím tu dávať nič zo stôlňa. Nechaj ma žiť! To už je asi 20. krát dnes. Dobre, ale už ťa fakt nechám. Dobre, tak ideme skúsiť z tejto miestnosti spraviť nejaký normálny priestor, takže kurník šopa, ono sa mi to celé odlepuje, musím to spraviť aj tak na novo. No tak kamoši, svetla som nalepil, Senka to chcela tak, aby to bolo aj v tomto rohu, takže tentokrát sa mi to podarilo, lebo v podstate je to už môj tretí pokus nalepiť tieto svetla, konečne držia a je vyplnený aj tento roh, tak ideme sa opýtať Senky, či je to konečne dobré a snáď sa nás nezľakne. Láska, už mám tie svetla, poď sa pozrieť. A už sa neboj, prosím ťa. Pozri, koľko veľa. Ty kokos. A čo s tým ideš robiť? Neviem. Takto si to chcela? Áno. No, to je oveľa lepšie, nie? A ja si myslím. A kde sa to dajú? Kde sa dajú? Fú, neviem, kde je ovládač. Tam je. Ja som zmením. Fú, ale tu musíme dať nejakú normálnu deku na tú posteľ. No, teraz to asi vyzerá fajn. Odkiaľ máme tieto svetla? Z Lidlu! Tak. Na cnu a dobrú. Dá sa to ešte objednať. Koľko to stojí? 20 eur? Nie, 8? Asi podľa veľkosti 20. Záleží. To je lepšie. Wow, aj, dobre to vyzerá. Ešte upratať treba. No hej, upratujem túto skriňu. Aha, toľko krabíc tu je, že dovidenia. Láska. Máš čo robiť do... Je 19.23. Čo posielať celý jav? No ale najprv to musíš celé upratať. Tu si tak lahneme, dáme si noc. Ja som zvedavý, čo spraví s tými všetkými vecami. Aj, a to ešte tam sú ďalšie vonu. V ťažkách. Takže pol 8, no a sám sa zvedavý, kedy skončíme. Pol 8, taký plášťak, nechceť?
Píšte do komentu, čo by ste z týchto vecí chceli a Ksenka vám to bude posielať. Rafi. Ako láska? Ale už to vyzerá lepšie. Snaží sa, ale vidím, že už... Rozbolela ma hlava, z toho idem si dať magnézium brufen. Daj si brufenku, teda tiež vystipu. Dobre, idem preč. Ja tu pripravujem miestnosť na to, aby vyzerala v pohode vo vlogoch. Bordel je všade neskutočný, akože extrém. No, ale dnes to upracené. Verím, že dnes to stihneme. Kamoši, čas pokročil. Krabic je zase o niečo viac, ale Ksenka má už poskladané veci. Poskladané? Ksenka má už poskladané veci. Čo s tým ideme robiť? Ideme to dať do krabice. Že chceš využiť tieto krabice, čo sú tu? Ja alebo čo? Inak vybavil som ti takýto mech, keby si chcela. Presne som vedel, že keď ho tu prinesiem, tak toto z ním spravíš. To sa ani prší plášť. No. Super, že prší aj deň tak. Tak čo, prší plášť alebo mech na oblečenie? To poviem, skúsim tam oblečenie. Počkaj, ale... Čo je? Asi oddychnúť. Asi by som začala bundami. Čo povieš? Asi nie. A dobre, tak si to porieš a ja idem dokončiť izbu. Hlavne, že si mi išiel pomôcť. A čo sa robí, že mi ideš pomôcť? Dobre, idem ti povieš, že chceš pomôcť? Nie, odchod. Jak? Odchod. Zvládla si to? Čas? 21.15, celkom fajn. Čo máme 45 minút na to, aby sme povysávali. No ukáž, ako si zbalila veci. Fušu. Tak celkom fajn. Na to, aký tu bol bordel. To je ťažšie než ja. Koľko, zriadný mech. Stop. A to ja chodím na crossfit, vieš. Ale no, má to dosť. Môžeš si to cvičiť. No, na to, že bola celá chodba zaprataná, je to fajn. Mhm, dobre. Len to si choď, prosím ťa, pekne upratať toto tu. To je tvoja práca. OK, ja pôjdem s tým do kontajnera, ale poď sa pozrieť, ako ja som upratala. Dúfam, že aj mňa pochváliš. Jaj, kolo toče. Krásne, nie? Mhm. Myslíš, že to bude v pohode na vlogy, pozadíčko? Mhm. Ale tu poď pozrieť. No, tu je ešte môj merčík. Pozri tu. To je, my máme miesto. Zrazu. Takže tak, to som to nejak upratal a takto nejak som si to predstavoval za týmto stolom. A na dnes skončíme, takže ďakujeme, že ste pozerali náš upratovací deň a my už ideme len dať si večeru, pivko a seriál. Aktuálne pozeráme nový seriál, volá sa Eden a... Nie. Čo nie? Welcome to Eden. Welcome to Eden. A prvé časti boli akože totálna nuda, ale už sa to rozbieha, takže... Už sa tešíme na ďalšiu časť, nejdeme na... A ideme robiť praženicu, lebo nemáme nič iné. Dobre. Tak, učíme sa s vami, upratali sme a vidíme sa v ďalšom videjku. Čaute! Láska, poďte. Čaute. No a čo máš? Ciao. Tak by si to povedal. Ciao. Ciao.